Tak, želám vám všetkým dobré ráno a porozprávam vám dnes niečo o mojom projekte Pinfry. Sú to vlastne hry pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Čo si po tým môžete predstaviť, to vám o krátku chvíľku vysvetlím. Moje meno je Ondrej Vrábel, mám 17 rokov a toto sú Pinfry. Tá skratka ŠVVP, špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Možno, že niektorí z vás tušíte, čo to znamená, niektorí možno neviete, ale sú to vlastne problémy detí, alebo ľudí, ktorí majú nejaké buď mentálne postihnutie, alebo iný problém, ktorým znemožňuje učiť sa takým spôsobom, ako sa bežne zdraví ľudia dokážu učiť. A čo si predstavíte pod slovom hra? Tak myslím si, že za tieto 2 alebo 3 dní, ktoré tu Expo je, si tých hier mohli vidieť celkom dosť. Ale toto je nejaký iný druh hry. Pravdepodobne si predstavíte niečo takéto. Ale možno, že by hry mohli byť aj niečo takéto. Nie je hra ako hra. Táto hra pomáha s učením detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. V špeciálnych školách, v denných centrách a v rôznych zariadeniach, ktoré tieto deti alebo aj dospelí ľudia navštevujú. Takáto hra je vlastne vzdelávací nástroj. Takže nie je určená len ako zábava, ale zároveň ako aj nástroj, ktorým sa môžu učiť, vzdelávať, dozvedieť sa niečo nové. Pinfry vyzerajú nejako takto. Je to skutočne jednoduchá hra s minimalistickou grafikou a jednoduchým dizajnom, ktorý môže byť pre zdravých ľudí, ktorí nemajú problémy, taký nezaujímavý alebo až príliš jednoduchý. Ale tieto deti potrebujú skutočne minimalistický dizajn bez rušivých prvkov a reklám, s ktorým sa dokážu jednoduchšie učiť. Rozvíjanie schopností týchto detí je problém, ktorý sa rieši v špeciálnych školách a v rôznych centrách. Tieto deti potrebujú sa naučiť rozoznávať farby, čítať, písať, počítať, logicky uvažovať. Všetko to si s Pinfry môžu precvičiť. Je to vlastne také prepojenie špeciálnej pedagogiky a moderných technológií. V Pinfrách je aktuálne 25 hier, ktoré sú zamerané na rôzne z týchto problémov a tém. Napríklad jednoduchá hra, v ktorej si deti precvičia matematiku. Spočítajú cukríky, zvolia správnu odpoveď a idú ďalej. Veľmi obľúbená je hra Prasiatko, ktorej sa starajú o prasiatko. Prasiatko sa môže zašpiniť, môže byť choré, alebo mu zvednú kvetinky. Skutočne jednoduché princípy, ktoré sú používané aj v hrách, ktoré sú určené skôr pre zábavu, ale je to pretavené do formy jednoduchej a tým pádom aj vzdelávacej. Takto nejako vyzerali úplne prvé verzie Pinfier s veľmi jednoduchou grafikou. Peknú grafiku, ktorú ste mohli vidieť na predchádzajúcom obrázku, tá vznikla v Pinfrách vďaka Pixel Federation. Šickovcov ste tu mohli už počuť, myslím, že prvý deň. Hry majú veľmi jednoduchú komunikáciu. Vždy zobrazujú správnu odpoveď týmto symbolom, takže to dieťa veľmi rýchlo pochopí, čo znamená, že odpovedal som správne, čo znamená, že som sa pomýlil. Môžu sa opravovať, koľkokrát chcú. V tejto hre nejde o to vyhrať, ale naučiť sa niečo nové. Tak zase vyzerá nesprávna odpoveď. Veci ako ručičkové hodiny a rozoznávanie veľkosti veci, čítanie emócií z tváre, to všetko sú nejaké zručnosti, ktoré sa tieto deti naučia aj vďaka Pinfrám. Častá otázka, ktorú sa ma všetci pýtajú, je, že prečo som začal na takomto niečom pracovať. Tam mám na to viacero dôvodov, ale ten hlavný dôvod je Dáška. Je to sestrinica mojej maminy, ktorá trpí detskou mozgovou obrnou. Chcel som jej nejako pomôcť, nejako vlastne skvalitniť jej život, zlepšiť jej nejaké možnosti na vzdelávanie. Videl som, že Dáška sa veľmi rada hrá s počítačom. To bola jej úplne najlepšia zábava, hrať sa, klikať si tam, pozerať si nejaké obrázky, hrať nejaké hry. Ale taktiež som videl aj to, že s tým počítačom sa až tak veľa toho nového nenaučila, pretože stále hrála dokola tie isté hry, ktoré jej nič nové nedávali. A práve preto som sa rozhodol, že začnem pracovať na niečom, čo Dáške pomôže, s čím sa bude niečo nové učiť
s čím sa bude učiť veci, ktoré ju budú aj zaujímať, ale ktoré aj využije. Prvé verzie Pinhier vznikali samozrejme iba u mňa doma. Jednoducho som niečo skúsil naprogramovať. Vďaka tomu som sa učil programovať. Bola to taká cesta, že ani nie, že chcem sa naučiť programovať a niečo budem robiť, ale skôr z tej opačnej strany. Toto chcem urobiť. Ako to dosiahnem? Čo musím preto urobiť? Tak samozrejme, tých zdrojov, kde si človek môže prečítať niečo o tom, ako sa dá programovať, je strašne veľa. Vtedy dávnejšie toho nebolo až tak veľa dostupného v slovenčine, ale taktiež sa dalo nájsť toho na internete skutočne kvanta. Verím, že sú tu viacerí, ktorých takéto veci zaujímajú. Vidím tu aj nejakých mladších, ktorých tiež určite informačné technológie zaujímajú, keďže sú tu dnes na XP. Takže tie zdroje, odkiaľ sa dá naučiť programovať, je ich na internete skutočne veľa, netreba sa toho báť a treba sa do toho pustiť. Ja som vlastne takýmto spôsobom začal a vznikla z toho vec, ktorá pomáha desiatkám a stovkám ľudí. Ďalšia otázka je, čo znamená slovo PINF. V slovníkoch to nenájdete, nie je to ani skratka. A je to vlastne, pre mňa PINF znamená toto všetko. Spokojní používatelia, deti, ktoré sa naučili niečo nové, špeciálne školy a vlastne kopa ľudí, ktorí sa venujú týmto deťom. Ale teda, ten význam toho slova je s tým taký celkom pekný príbeh. Keď som bol menší, možno som mal 5 rokov, vymyslel som si PINF ako svoju fiktívnu firmu. Ako nejaký projekt, alebo nejakú SROčku. Keď mamina napríklad po mne chcela, aby som poupratoval, tak som samozrejme poupratoval. Vystavil som jej účet so strašnou sumou, ale keďže to bola moja mamina a mala zákaznícku kartu PINF, tak dostala 100% zľavu. Ale toto už boli také moje nejaké možno podnikateľské začiatky, kedy už som vlastne začal nad tým uvažovať. No a už keď som vytvoril takýto produkt a nemal zatiaľ ešte názov, tak som uvažoval, aký názov použijem. No a už keď som mal vymyslený PINF, tak som k tomu pripojil slovíčko hry a boli z toho PINF hry. Tamto slovo hry je také zavádzajúce. Ako ste si aj mohli všimnúť, tak je to skôr taký vzdelávací nástroj. Ale PINF vzdelávací nástroj znie celkom strašidelne a predsa tie hry sú také priateľnejšie a jednoduchšie na pochopenie. Tu môžete vidieť nejaké organizácie alebo nejaké podujatia a projekty, ktoré mi pomohli PINF dostať na takú úroveň, na akej teraz sú, rozšíriť ich do desiatok škôl na Slovensku a taktiež aj do nejakých škôl v zahraničí, do rôznych denných stacionárov a do asi 2000 rodín, ktoré PINF používajú. Deti sa s nimi učia a dozvedajú sa nové veci. Je to napríklad LEAF. Vďaka LEAF Awardu sa mi podarilo tieto PINF rozšíriť a pracovať na nich. Získal som nové kontakty. Impact Hub, Lenovo, alebo Talenty Novej Európy, Nadácia Filantropia, KPMG. Je strašne dobré vidieť, ako veľa ľudí skutočne myslí na iných, snažia sa im pomôcť a pomohli aj mne pomáhať ďalším ľuďom. To je nejaká pekná fotka zo CJEF-u, to je konferencia od organizácie Horiu. Tiež tam mali takúto super ledkovú stenu. A bolo to v Singapúre, kde som taktiež mohol PINF hry odprezentovať, ukázať, že aj na Slovensku máme rôzne zaujímavé inovácie a nápady, ktoré pomáhajú nielen ich autorom, ale aj iným ľuďom. No a ako to všetko úplne zo začiatku začínalo? Chcel som byť vynálezca. A ono sa mi to v podstate aj tak trochu splnilo, pretože programátor v podstate je vynálezcom. Toto je fotka, kde som ja a krstný mojej maminy, kde vyrábame nejaké veci zo starého bicykla, hráme sa. A vtedy som teda mal tú myšlienku, že budem vynálezca. Najskôr teda smetiar, ale potom ten vynálezca sa mi začal páčiť viac. Toto bol asi prvý počítač, s ktorým som sa kedy mohol nejako zoznámiť, hrať, pracovať a experimentovať. Bol to starší HP Omnibook, bežal na ňom Windows 95, bol to počítač mojej maminy, ktorý využívala pri práci, ale neskôr mi ho dala, aby som sa s ním vyskúšal nejako zabaviť, pohrať, možno, že niečo nové naučiť. Inak tam tá vecička, čo z toho trčí, tak to je myš. Mal vysúvateľnú myš, vtedy ešte asi touchpady neboli nejaká bežná záležitosť.
Keďže to bol počítač s Windows 95, čo už bolo aj na tú dobu celkom staré, chýbalo tam veľa vecí, ako napríklad taká ochrana disku. K tomu sa ešte dostaneme. Ako správny informatik som použil jedno z hesiel informatiky. Nakreslil som si nejaké obrázky a keďže som o ne nechcel prísť, tak som ich zálohoval a zálohoval. Skopíroval som ich niekoľkokrát, dosťkrát, až sa na nás zaplnil celý disk a počítač prestával spolupracovať. Tak som pozeral, že čo by som s tým mohol urobiť, ako by som vlastne mohol ten disk nejako vyčistiť. Tak som pozeral, že čo tam sú za nejaké veci. Nevyznal som sa v tom, nevedel som, čo robím, ale skúšal som. Otvoril som C-čko, bol tam nejaký priečinok Windows, ktorý bol neskutočne veľký a nevedel som, čo s tým spraviť, ale otvoril som to, pozeral som na to a boli to veci, ktoré som v živote nevidel, nikdy som ich neotváral, tak som sa rozhodol, že to vymažem, pretože to nepotrebujem. Ako som spomenul, tam tá ochrana disku nebola veľmi dobrá a systém sa mi podarilo vymazať. Zobrazila sa takáto obrazovka, ktorú určite viacerí poznáte. Teraz už vo Windows 10 vyzerá trošku krajšie, ale v podstate je to stále to isté. Obrazovka, ktorá v podstate ohlásila to, že systém spadol a že je koniec. Ale teda ten koniec úplne až tak nebol. Ani teda nikdy nemôže byť. Veľa ľudí má svoje nápady, na ktorých pracuje, pri ktorých sa im niekedy nedarí. Nápady niekedy spadnú, skončia, napríklad bluescreenom alebo aj iným problémom. Neviete, čo ďalej robiť a ako pokračovať. Veľa ľudí to potom vzdá, čo je veľká škoda. Takže keď sa objavia aj nejaké problémy, nemôžeme sa vzdávať, ale treba pokračovať. Treba si uvedomiť, že sa stala nejaká chyba. Treba si uvedomiť, kde sa tá chyba stala. Nájsť na tej klávesnici Ctrl-Alt-Delete, stlačiť to a pokračovať. Pokračovať v tom, čo robíte, pretože veľa vecí, možno, že zo začiatku nevyzerá, že budú mať zmysel a že sa podaria, že výjdu. Že reálne budú mať nejaký prínos, nielen pre vás, ale aj pre ostatných ľudí. Ale treba pokračovať, nevzdávať sa. Tých problémov bolo veľa. Nielen pri vývoji pinfier, ale vyskytujú sa stále a všade. Ale tam je tá kľúčová vec, že človek sa nesmie len tak vzdať. Stalo sa mi to, že keď som pinfri prvýkrát zverejnil a ukázal na nejakom fóre, veľa ľudí sa rozhodlo, že tak tomu to ukážeme. Mal som vtedy možno 11 alebo 12. Povedali si, no tak to je nejaký amatér, nikdy v živote nič poriadne nevyrobil. Tak samozrejme, na daných fórach sa začali ozývať nepríjemné ohlasy na to, ako to vyzerá, že je to škaredé, že to je nepoužiteľné. Tí ľudia nevedeli, že pre koho to je, aká je tam cieľová skupina, komu to má reálne pomáhať. Ale mňa by to veľmi zabrzdilo. A to sú presne tie veci, ktoré chcem, aby iných ľudí už neodradili. Aby na svojich projektoch, na svojich nápadoch ďalej pracovali, pretože samotný nápad je super vec a má už hodnotu, ale keď ten nápad pretavíme do nejakého reálneho, existujúceho a fungujúceho produktu, alebo vylepšenia, alebo neviem, knihy, tak to už je niečo, čo reálne môže zaujať iných ľudí, čo im môže pomôcť, čo môže byť prínosné pre vás a pre celú spoločnosť. To je také niečo hlavné, čo chcem, aby ste si z mojej prezentácie tak zapamätali a odniesli, pretože to je to, o čo ide. Nemusíte vynájsť druhé pinfry, alebo vytvoriť zase koleso. Ale každý má nejaký nápad, ktorý môže niekomu pomáhať. Či už ste nejaký podnikateľ a robíte niečo, čo pozná už stovky tisíc ľudí, ale vždy sa tam dá nájsť aj nejaká časť, ktorá môže pomáhať buď jednotlivcovi, alebo aj nejakej skupine. O to som sa vždy snažil v pinfrách a nešlo mi nikdy o to, aby pinfry boli známa vec a aby sa hovorilo, aká je to úžasná vec. Išlo mi o to, aby som s tým pomáhal. Pretože to je ich hlavná úloha. Dostať sa k ľuďom, ktorí ich potrebujú, pomáhať im, vzdelávať ich a priniesť im do života niečo nové a lepšie. To je asi všetko, čo by som vám dnes chcel povedať. V prípade, že vás moja prednáška zaujala, tak sa teším. V prípade, že menej, tak nevadí.
A veľmi pekne vám všetkým ďakujem za pozornosť. Dámy a páni, Ondrej Vrábel.